Pavol Oršák, Hviezdoslav, pozdrav. Pozdravujem vás, lesy, hory, z tej duše pozdravujem vás. Čo mrcha svet v nás skvári z morí, zrake ho urknul, zmámila lož, ohlušila presila. Vy k žitiu privediete zas. Vy vzkriesíte. Vy zotavíte. Z jatrivých vyliečíte rán. V opravdu priamom bratskom cite. Otvoriac lono do korán. A srdečnosť, kde od veka, kde nikdy nevyspela zrada bez dotazu, kto on? Čo hľadá? Na lono to hľa v objem sladký, ramenom lásky plnej matky, pritúliac verne človeka. Len okamih tam pobudnutia, už mŕtvie bôľ, už slabnú puta, zrak čistí sa, tlak voľneje, i oživujú nádeje. Len jeden pokyn, zášum lesný, len jeden horské riavý skok a duša už sa ladí k piesni. Tkne sa jej bičík prečudesný a srdce húbka vozvysok. Len jedno orla skolotanie, len jeden švihot sokola. Prez horu mužné zahvízdanie, na huliach jeden záblesk vatry. A nás už chváce povoľa, duch už sa zažal, už sa jatrí, plameným krídlom šibe hor, jak v nebo naspäť meteor. Len chvíľka, ako vzdušný vlas, čo preletí nám polad hlavu. A už ju máme, myseľ hravú, z mladenej duše prez dúbravu tak striesa, ako dúhy pás. Z tej duše pozdravujem vás.